Celoslovenské dni poľa sú jedinečná výstava poľnohospodárstva na Slovensku, ktorá pozostáva zo 600 políčok odrôd hybridov poľných plodín, z mnohých políčok ochrany a výživy rastlín, ale taktiež z bohatého sprievodného programu, ktorý bude tento rok zameraný hlavne na orbu, či už správna technika a nastavovanie pluhov, ale taktiež predvádzanie pluhov priamo v teréne a chýbať nebude ani súťaž v orbe konským zápravom. Dovolujem si pozvať všetku odbornú poľnohospodársku verejnosť, ale aj čitateľov roľníckych novín na túto jedinečnú prezentáciu poľnohospodárstva. Čakať vás bude okrem bohatého programu taktiež veľa dobrého jedla, občerstvenia, poľné raňajky a na záver každého dňa pečené prasiatko. Ešte raz všetkých srdečne pozývam.